Najväčšia sajamská výstava poľoprivredy, lesárstva i poživy v Strednej Európy Agra, otvorená 25. августа u Gornji Radgoni u Sloveniji po 56 raz. Na 3 raz menšej povrchnosti od Novosadského. Tot sajam má podobné číslo žemov účastníkoch 32, týž i vykladačoch 1800, ale i číslo naštěviteľoch 120 000. Tod rok u znaku mladých u poľoprivredy i informacijných technologijov u poľodilstve, statkarstve, ovocárstve, hortikultúry i vinicarstve. Mladí poľoprivredníky majú svoje okrenné štandy, kde predávajú svoje vína i druhé poľoprivredné produkty. Sojuz Valálskej mladeži Slovenii na svojich štandoch objašnjuje naštěviteľom všetko, co mladí poľoprivredníky môžu dostať od državy, keď sa odluča predlužiť i našliediť z rodičov. Žem partner toho roku Makedonija, a popri nej svoje nacionálne výstavy majú i Maďarska, Poľska, Horvátska, Австрija i Indija. Sajam še zavera na štvrtok 30. августа.